Ideme nakúpiť veci do Superzoo pre nemeckého ovčiaka Fenku, ktorá sa volá Hany. A uvidím, či ho kúpim, ale mega sa mi páči, lebo proste by sa jej hodil k sade a je to proste dievčatko, takže ešte uvidím. Potom vám poviem, či som ho kúpila. Že naozaj som vychytala super situáciu, lebo toto všetko je zľave a je to proste pre psíkov a ja som strašne šťastná. Na druhej strane je to isté, kde sú tiež krásne hračky, takže sa že mega teším. Tu sme sa dostali do časti, kde sú rôzne vodítka, obojky, postroje a ideme vybrať nášmu psíkovi, ale našej Fenke, nejaké vodítko, potom nejaký obojok a možno nejakú hráčku, uvidíme. Už sme sa vrátili zo Superzoo, kúpili sme naozaj podľa mňa krásne veci, som s tým maximálne spokojná. No a ako prvé sme kúpili úplne najzákladnejšiu vec a to sú granulky. Ďalej tu mám takúto hráčku, proste úplne cute, ona píska, je to takýto macko a krásne nám to bude mečovať s obojkom a vodítkom. Ďalšia hračka, do ktorej sa vlastne dá paštieka, ktorú som tiež kúpila, to je takáto paštieka a vlastne všetko sa to dá do toho a potom sa psík s tým hraje a vlastne vyberá si to z toho, mečuje. A ako ďalšie tu mám, že proste takúto krásnu misku, na ktorom je potlačené dog a proste podľa mňa je to tiež pekné, bude tam mať granulky a vodičku. Vlastne ako posledné, najlepšie, tu mám až dve veci. Prvá je tento obojoček, cute obojoček, stal 5,19 a je takejto krikľavej rúžovej a vodítko, ktoré sa mi trošku zauzlilo. Tiež takejto krásnej krikľavej rúžovej, rúčku má takú dobrú a vlastne krásne to mečuje aj s tú hráčkou. Proste všetko je takej krásnej rúžovej, čo by na nej malo určite vyniknúť. Tu nám máme také, to som nekupovala ja, ale prispela moja sestra. No a vlastne to je taká divná kuracia nožička, neviem, či to vidíte, ale vám to určite potom natočím, čo to vlastne je. Potom tu má i nejaké králičie ucho, či čo, a tiež vám to natočím, čo to je, niečo také. No a nakoniec samozrejme pamosky musia byť, sú to takéto Ontario a vlastne super.